burger? Nemám, dal som si vodu. No, Miesto skoro to toho. isté. No. Hajmo sa. Okej. Víš, už to dlho nepadalo. Mhm. Ako nie hra, ale letadlo. Keď si aby hra padala, to musí ísť zemi s nami. Kde však odtedy to opravili 6 krát. Aha. A 7 krát dojebali. No nebudeme sami. To je zlé. No ale tak postrílame, čo? Čo? Iba, že by nie. Čampión. Hej. Štyrok vidím, asi. Mhm. Ten pistoček. Oh my god, aha, naľavo som nevidel, okej. Okay. Oh shit. Fuck me. Tak, poďme asi, ja neviem, idem doľava niekde do začia. Piče, ja som ešte úplne vzadu, kurva. Aha, fuck. A akým dopadne, títo už dávno budú mať zbrane. Čak oni už teraz majú. Ako, neviem, či vôbec k tebe doletím, zrovna takú stranu si si vybral. A týpek tam aj dopadal, hneď podobná, a už nabijajú zbrane podobnou, rybia polievka. Jo, už idú. Braň, dávaj, braň. Cesta, počkaj, že ja mám do pičentu. Potom helma. Jednotková, super. To je zabota, ja som taký slepý. Dva sú za plotom. Auk. Jeden ťa pušoval, toho som odýbal, ešte ten plotový. Nie. Pri tých dverách, či čo to je. Jo, okej. Dobre, ale ešte asi zvyšok, ne? Ja nemám helmu, to má sere. Padli? Á, padli. No, ako padali sem minimálne ešte dva týmy. Tu je jednotková. Ale asi nájdeš skôr hentam. Nie, tuto zatiaľ nie je žiadna. Topu. Je štvorku, mám pre teba. Thank you. Je to tam mám, na čo počkaj, niečo. Čo mi dalo? Neviem, nevidím nič. Tu máš dolko. Thank you. Nemali týto niečo výtočné. To neviem, nepozeral som hen toho. To je porušená dvojková helma, nice. Ale niekto tu ešte však bukancoval, ne? No, ako hovorím, ešte dva týmy sem dopadali na začiatok. Dvojková helma tu je. Mám. Batoh dvojkový som si nezobral do piči. Ja mám. Čtvorka, dávaj. What the fuck? To je zlčo. Ja vidím boosty na zemi. A tu je tretí. Fuck.
tak to vlastne neboli. Tu je šestka, zoberiem ju? Môžeš. Okay. Kde sú ty kokot? No neviem, do piči. Tu máš šestku. Mhm. Thank you. Tu je kompenzátor AR. Dobre, vyberiem. Žák. Kde sú títo kokoti? Tak sa netuším do piča. To heli. Dobrý večer. Ježiš, jak som sa zlakol. Jesus. Sa zlakol. Hello. Neboj sa. Je to hlasy zo zahrobia. Je len povedz, že ma ignoruje. Že ho ignoruješ. What the fuck? No. No. Že ako? No však zapínam Apex a on ho naschvál vypla hneď. Že zapol Apex a ty si ho vypla. Oj? Áno. Ja som mu hrala. Si nevšímala. What the fuck? Čo ste na jednom mikrofóne? Hej, no. To stojí pri mne. Aj jo tak. Čau. Nepočuje to podľa mňa. Aha. No de milá, že čau. Čau. Čau, more. Či to je komunikácia na úrovni. Kam sa títo podeli, ty kokot? Ale mi to príde, aký by ani sa nedržali nejak. Lebo ešte stále sa dajú nájsť normálne veci, ako Hilly a tak. A isto tri týmy spolu, bo ja mi sa zdalo, že dva som videl. Ale no, tak som už starší, vieš, takže. Tretí tam tuto, on je úplne na začiatok dopadal. Ale tak, ja neviem, či hneď ušli, alebo čo. Jak henty do piči, oné. Miramare. No. Proste zmizli. Dopadnú vedľa nás. 20 metrov a zrazu nič. Na SMG potrebujem vylepšenie. Flash hider tu je. Wow. To je vylepšenie. Nebudú ťa vidieť. Hej. Dvojčne. Majerkové extended by som ja prijal. Kompenzátor SMG, dobre. Keď som ti dával tedy ten jeden, nie? Či to bolo iné. Okolo. Tak to som dojebal. On ho netrafil. Tak ani ja. Ale ja som to nedojebal, to je chyba hry. Aha. Tak potom hej. Zase sa len potvrdilo, že sovu hrajú len totálni retardi. No ty, ja hrám sovu.
No však, to nevylučuje. A zase sa to potvrdilo. To je kok. To je kok. Ale čo za tie bačimory? Ty vole kokot. Pukancujú na jenku. Piči. A ich vidíme. Ja len štepič som počul. A ak ste na môj SMG? Nebol. No dali. Len ty kam išli do piči vlastne? No asi do mestos. No zišiel by sa nám povoz asi. Jeden taký no, povoz je tu na 50-ke. Tak povie tam. My si to zónu jebne niekam do kukota. Teraz to jebne do shipyardu určite, kúkaj. O, okej, okay, tak nie. Klasika. Prekvapený. To môžeme zobrať budovy nad povozom. Alebo ísť potom do stredu, niekde do lesníka. Môžem pozrieť tie budovy a potom ísť skúsiť tam viacej do stredu. Tak to môžeme asi na pešáka, ne? Alebo. Po lese nás budú kryť stromy, vieš, takže pohoda. A ešte mi chýba XT, takže nemôžem bojovať. Tiež nie, to sa nedá strieľať tedy. Takže ideme ešte 4 mesta. Tak, tak. Aha, tak dobre to za mig netrafil. No, hovorím, že chýba hry. Behind you. Race. Oh shit! Oh, uff, ešte si bojenal. Juh! Autíčko, je tu štepiš na aérko, keď steš. Nemám. Myslím, že idú sem. Myslím, že hej. Autíčko, náboje mi došli low. Oh, jak prasa. Čo ti jebe? Má je dole? Á, hey, do hey, piči. Tento má tie extended, už to pôjde. Tu je extended AR tiež. Aj plnú piču boostov má. Ale nemá extended na SMG. No aj tak tebe to ešte nebude strieľať furt. No, mne to nestrieľa. I preto si ich musel teraz obidok zabiť, lebo ja nemôžem strieľať. No, jasné. Extreme SMG, no kúkaj, tuto začalo prejsť 20 ďalších metrov a už som mohol strieľať aj ja. Ty čo tam robia, môj? No, vybuchujú tu všetko. Čo to je? Aj hovar som. Aj. Dobre, asi môžeme ísť pomaly do stredu. Mhm. Ja som našiel trojkový batok, tak ešte si idem pre náboje do vedľajšie. Dvoj. Ja mám čoho toľko? To fakt neviem brať viac nábojov. Pústov žeby. No tak ja mám 16. No som mal 20, tak som vyhodil. Môžeme ísť. Tak
tuto ich máme v meste. Myslíš Varsong? No. Ty, čo tam jebali. Ale nevinno. Nevinno? Na prvý podhľad. Čiže Ďanka je vinná vlastne. Toto. Morpheus. Morpheus dáva. Most Mohican. Ďalšia zóna. Do piče. Do kerej piče idem? Neviem, ale mal som taký na piču úhol, kurva, nemal som strieľať. Ďalšej. No poďme zase do stredu, dajme tie skaly vyjebane. Tu sa zlaňuje na 340. No pozerám, hej, presne, presne. To bude asi mešťan. Do tých dedín dvoch, čo sú tam. Stromy. Za stromy. OK. No, maličko. Auto mu kurva rýchlo vybuchlo. Hej, no. No tak, asi bolo najebané. Pozri na tieto skaly tuto. Jaké to je pekné. A potom si teraz predstav z Erangel, koľko tie oné skaly, aké sú tam. Čo máš na textúru na oné nejakú krpatu. Nebol čas, vieš, to vyoné, vyšperkovať. Hej. Myslím, že sú tu na 30-ke pod nami. Či počkaj, jak si sa dostal hore? A ešte auto ide. LOL, what the fuck? What? Ja som len skočil ty koko na skalu a hneď mi jebli do hlavy asi ja dve za sebou alebo čo. Počkaj, to oni? No. Aha, ja som ich dosť dlho nevidel, musel som ísť nad nich. Ja som chcel, že skočím sa a potom skúsim nejak k tebe sa dostať, ale nie som onaj. Dopadol a dve do hlavy som dostal. Pekne. Dúfam, že majú neporušenú helmu, kokoti pojebaní. Kokot, čo ti jebe, jak mi najebali? Veľkú hlavu mám. Á, neporušenú má, dobre.
Koľko výbatok má tento, ak ešte nemáš? Áno, škoda náboje sa nejaké ďalšie zoberiem. 17 boostov má, ak ešte nemáš. Tak nemá. Bandáže nemám, ale vidím, že ani oni. Toto nikto nebere. Snipe som si ešte aj nevystrelil. Za nami inak 240 došlo to auto. Čo je do piči sa tu zasekáva? Zónu, no, z nejakého dôvodu. Takže choďte, nech vás pojebe prúd. No. Ďalšie auto sa mňa. Aj po ňom jebú. Jinchuan-1. Nebudú tak ďaleko. Aj Jinchuan-1 teda. To hej, to mi je jasné. Kurva, jak sa dostanem hore teraz? Ale vidím, tu je 305 pred nami, nevidí, na skrpte nám bol. Na skala ľavo od, na ľavo od stromu. Ak sú tie dve. Videl som len jedné. Čiže ťa nevidel? Hej, hej, lebo chrbtom bol otočený. To kúsok môj. Pozor, moc sa im strku henty, nech to teraz z boku nevidia. Znelo, ako by jeho dal. Aha, tu je 230. To je bot, ty kokot. No, piče tam zastavil a nevidím na ňoho akurát. Ale kokot. Ja to skaluje. Je bunny bot. Poďme asi naspäť na druhú stranu, ale ja vlastne do zóny nám treba ísť kurva. Musíme ísť do zóny, no. Toto sú tí, čo ty si ich videl. Počkaj, niečo som zbudol, neviem, čo to bolo živý. Tak nebol. A to bude ešte niekde jeden do piči. Tu ležal, ty kokot. What? The fuck? Lost Mohican ma jebol. Zase do hlavy, kokot. Vidím na ňa, počkaj. Čo ti jebe? Hlava musí byť pelikánska. 20 sekúnd, bude musieť tiež vedieť do zóny. A boostím. Ešte musím týchto pozrieť, či majú helmu lepšiu. Oh shit, pod nami na 300, dva kusy. Dostal. Co premiesním? To je horšie. No však toto. Dobre, tak jebať na helmu.
O, koko, daj odzadu. What, však mu nemohol. Nie, odzadu, druhý ja tým. Ja viem, ale ten odzadu, však už mu nemohol. Piče. Z jedného je krabica. Mŕtvy. Aha, to viaže že leží, to ty kokoto, my god. Kto je bol? Neviem. Nie je ten zozadu. Nesledoval som chvíľu. 8 ľudí, čo ti mŕtva. Ja mám 40, áno, pozri, tu ti padla trojková helma. Aha, hneď predo. Aj, šúchať sa. Nice. To piče, skurva. What's oh my god. No, to je ale šestka zóna hovorí, ne? Kde sú tie dropy, ty kokot? Aha, tu. No, super, super. Ja mám jeden first aid, kurva. Wow. Všetko zničené, jeden first aid. A dvaja proti mne, výborné. Napravo bol, hore. Do piči. Do hlavy dostane a koko drží sa. A ten druhý bol tu v meste, ne? Tade strieľal. Piči. Iba že by nie. Možno nejaký ležec. O, ten bude určite vnútri, ty kokot. Ne, ešte tam má, ty kokot. Aj za plotom môže byť. Jebanec. What? Strieľal? Neviem, po kom strieľal henten. Myslíš, že baituje? Však tam ani neni. Keď strieľa. Aha. Toto piče. Toto piče aj ty. Takže asi nebudú spolu. Piček skurvenej. Aj. Vyjebanci skurvení. Nevadí pekne aj tak. Fuck. Koda.